do panského lesa na prepatri, že či tam dajaký stromík nenájde. No ale on išol i prišiel do domu vecka a hovorí, že taký stromík, ak by patral, nebude mať s ním. No ale daleko treba ísť poň ho, ale stráži keruň. No ale, jak toto dzedo učú? Baba še z ním vadzela, bo dzedo chcel ísť po ten stromík. Žena ešte do nešťastia neprivedze, bože, keď ho ulapia, tá bude nešťastia. No ale dzedo na babu nedbal a nad ránom i so stromíkom doma bol. Zaopatrení sa ďalšie patrí. Ženy museli mať múky dosť, že by mali na koláče. No nemali ško. Tá pravda. No. A to na bobaľky, no. Na langoše, no. Na belý koláč, morvan. No. A na koláč deň i noc. A neznám, či to znáte, co to. No. Má snapi škota. Jo, tak to ja kúkaň koláč. Ale ku temu trebalo i maku, no. Orehy, tvarohu, lekvár, šlivkovino, čo sme navareli v jesení. Na imiadu. A urodil si ty máš, čo toho roku mak? Zrodzel še, Pavlin, zrodzel, bo jak kvetek spadnul, ta dzedo neboščik dali strašakov, no a ptačky nie pošli, ta nie vidžubali. Maku máme i na predaj. No ta pravda. A orehy dzedo natlukli s decmi, a baba povyberali, no a ja už nem hotové pomlela. A salonky dzeni? Aj salonky sme už narobili. Pobarili do hej do papiríkov, i do pozlátka, i so šnurkami poviazali, i na jedzelanek povešali. A slúhala, že na ktorým boku pes breše, tam še vidá. No. No a vecka už po všetkým, takže sme čekali, že prídu vinčovače vinčovať. Bo na viliju len hlopi mohli ísť vinčovať ženy, nebo by nešte se bolo preveliké, ani by gazda nepúšťal ženu do dvora. No a cigáno sme čekali, bo keď prišiel cigán, šte se bolo. A keď cigán nie prišiel, tá len na 50%. Ja zmenám. Máš pravdu, no. Moja baba tak utrela. Keď príde cigán do domu, táto šteste. A do nás hodzeli nehočijaké, nie do nás, do baby. No však. Nehočijaké hodzeli. Tá všetké nám boli. Oh. Je, znáš, jedna bola bangia, potom bola bakria, potom bola bobárka, ale to tá už bola ináča, tantuska. Skantuska. Ale ešte diaké hodzeli. Keď sa bezpomeníš. Eďapúri hovorila. Hovorila gumajetkom, my tam bývali, tam hovorila Eďapúri. A odtedy nedal vypiť, pokým Eďa nezatancovala. Ale ešte hodzel jeden. No ale ešte za tým hodzel Paška Miška. Paška Miška nežije, keď palenku nepie. No. A do nás hodzela ziganka Roska. Hej. Taká mála bola, no. Isto. A pre zvereše postavila, do forcimráni nevešla a skúšela. Pohovalený Ježiš, do Alexiamen.
Doma. A jak by? No, a môžem vám zavinčovať? Môže. No, ale nás zmušela, a ja vám vinčujem, po na pecu koláče čujem, a keď mi nedá se, sahnem na vás gače, a keď neverí se, tají nohavice.